Som Michaela a momentálne som v Bruseli 5 mesiacov a mala by som vám teraz asi povedať zo pár dôvodov, prečo sa mi v Bruseli tak páči a čo sa mi na Bruseli páči. Ja som tu už prečo som strávila 1 rok a zaľúbila som sa do Bruselu natoľko, že som sa rozhodla sa vrátiť. A čo je na ňom také úžasné? Je to skvelé medzinárodné mesto, kde kdekoľvek idete, stretnete kopec ľudí z rôznych krajín, ľudí rôznej farby pleti, rôznych náboženstiev a máte pocit, že si všetci skvele rozumajú, že sa všetci skvele bavia a to sa mi na Bruseli veľmi páči. Máte tu veľa rôznych reštaurácií z rôznych krajín, rôzne kuchyne, veľa barov skvelých, kde sa dá večer ísť zabaviť a veľa parkov, kde plných zelene, kde môžete ísť napríklad cez obed si sadnúť na trávu a zjesť svoj sendvič alebo bagetu. Skrátka, si myslím, že to je skvelé mesto. A tiež, pokiaľ ide o pracovnú atmosféru, myslím si, že ľudia, hoci pracujú tiež veľa ako u nás, sú menej vystresovaní a sú takí viacej relaxed a viacej v pohode. Takže ak chcete prísť do Bruselu, či už iba na výlet, alebo pracovať. Je tu veľa čo vidieť, veľa čo zažiť a je to naozaj úžasné mesto.